Čaute všetci, to je Martin, no ja vás vítam u nového videa. No, dúfam, že si kúknete to druhé video. Tu som neskončil a ja som všetko hovoril na ňom, prečo som tu skončila a takto. Neukončil som to veľmi príjemne, ako na tom druhom videu sme prišli aj tu do Nedru. Nechcete vedieť, kde je náš portál. Ok, ja musím vypnúť mobil, toto sa nedá. Tak, ok, konečne tu je kľud. Tá dierka bola niekde tu. To si pamätám fakt dobre. Aspoň niečo. Áno, tuto je tá moja prvá. Či sa mýlim? Asi sa mýlim. Fúha, tak to si asi kúknem zase z toho videa, aby som vedel, že kde je tá dierka, takže fakt kúknite si to druhé video, ten koniec bol najhorší. Úplne si povieme, ten koniec bol najhorší. Zastavím, že tuto bola tá dierka. No, ja to strihnem zase. Stále natočia na tom obizen. Ja to zase zastavím a kúknem sa na ten záznam. Ok, už som tu zase hotovo, príchod máme hotový. A ešte by som sa vrhol na túto preskúmávanie toho Nedru. To sa nie nejako šťastne spadlo do tej lávy. Hop. Tam, skoč tam. Tam bola tak tá láva nastavená. Ale keďže mám našťastie vypnutý mobil, tak by som... Tak mi to je jedno, že som do tej lávy spadol. On ma to healuje. Ale toto by nebudem povedať, keďže som spadol, lebo keď spadnem do lávy, tak mi to dá menší full damage, takže... Nechcel by som. Sa stavím, že tieto videá moje, všetky videá, budú mať vždycky nejaké faily. Lebo ja som taký úplne failiar na všetko. Takže... Tento svet si aj premenujem. A ešte môžeme preskúmať tento bióm. To je ten červený. Rád by som našiel aj ten modrý, lebo tam sa spawnujú endermani a celkom by sa tam dali aj hantiť. Takže farmiť perly. Takže preto by som ho rád našiel. Ale nebudú len tak pri sebe. To je naozaj Nether Fortresska. Ja som našiel Nether Fortresku, si robíš srandu. Prepačte, táto bola celkom niečo trapasť, čo sa teraz stalo. Takže... nevšimajte si ten strih. Nevšimajte si. Neviem to vysvetliť. Ale nice. Ježiš, asi je som našiel. Golden armor. Nie je nejaká sláva, ale zadarmo. Zadarmo. Keďže som
Golden chest plate, tak. Nevie to. Dobre, sa mi zdalo, že tam je Blaze. To by bolo celkom čudné. Ja si nemusím... Teraz som takmer spadol. Čo je výhoda na týchto videách, čo si to natáčam, že nemusím si nič zapisovať súradnice, nič, proste. Blaze spawner, yes. Ale nejaké šťastie na tieto spawnery. Som našiel skôr ten spawner v tom minulom dieli, teraz Blaze spawner, nice. Veľké prasce. Zabijem. Ok, by som mal goldy, by som s nimi tradoval. Ja mám drevo. Ok, idem s nimi tradovať. Uvidíme, čo nám padne z tých tradov. Toto video bude 14-minútové, takže tí, ktorí nudia tieto moje videá, budú spokojní. Ja viem, ja určite nemám veľa fanúšikov. Ja som úprimne začal natáčať kvôli tomu, kvôli tomu. Lebo ma na to nahovoril kamoš, že Matino, no poď, musíš začať natáčať, je to zábava. Ty veľmi veľa kibicuješ, tak ty musíš natáčať, veď pre teba je táto znovu zrodené. Ty musíš natáčať. No tak sa spravím, ja tak skúsim šťastie. Myslím, že vám bude s mojimi prvými odoberateľmi. Veď aj musel. A nie, že musel. Mal by byť. A mal pravdu, je to zábava natáčať. Ahoj, nemal by to byť spawner. Náhodou. Čudné, okej. Ja sa tak teším na to, ako sa mi budem tradovať. Tak. Tradujem s tebou. Tradujem. Čo mi dáš za 1 gold? Kvart. Za 1 gold. 10 kvarcov, ako? Za to, že som... Mám 2 krajín obsidiánu. Ešte 5 krajín obsidiánu. Dobrý. Môžem sa naťažiť. Práško. Niečo dobré ešte perly na tých glowstone si tiež môžem sa naťažiť. Kopa. Obsidián, aj to sa nebude robiť. Aj s tebou a pánko tu prišiel. To pánky kebyže mi dal. Môžem si to aj sám naťažiť. Čo mi dal on? Tiež tieto netherbricky. Glowstone je na nič. Ty kokos, no daj nejaký dobrú vec. Magma cream. Tak to mi ako... na nič.
Ešte nejaké gódy by som chcel. Prosím. Gódy chcem. Ja. Gódy chcem ja. Hodil by sa aj taký feather falling na tieto tlačky. Na ďalší diel by som sa aj vrhol bridge minovať. Tiež sa vyplatilo. Diamanty. To je kvalitka. Rád by som sa nejaké dia. Takže 3 diamanty by mi stačili. No, mohli by byť ešte plus aj 2 dia. Ale 3 diamanty by mi fakt stačili. Diamanty krútač. By som si mohol postaviť ten nový portál. No sa mi naozaj nechce chodiť z hora dole. Tak teraz, kde sú tí pigmeni alebo piglini alebo ako sa volajú? No, čo mi dáš? Soul sand. Si mi dal čo? A obsidian, nice. Ďakujem. Ja môžem ťažiť tie goldy aj pri nich, lebo mám ten beautiful model block sa volá. Takže oni na mňa nemôžu útočiť. Ale kebyže som ho nemal zapnutý, tak ľudia neťažte to vtedy. Lebo oni po vás zautočia. Alebo aj keby, že ste mali nejakú svoju časť, čo ste tam vydali, tak si neťažte, lebo aj kvôli tomu vás pôjdu. Lebo je tam predsa zlato a oni milujú zlato. Chce naspäť moje zlato. Iglini. Ak to ešte niekto z vás urobí, tak sa s vami stane to isté. Vychápem, zber to zlato. Okay. Alebo aj keby ste takto iba zo zemi zobrali zlato, tak aj tak by to vás zautočili. Predsa oni si mysleli, že je to ich zlato. Takto privlastňujú ich nevlastné veci. 13 minút už natáča. Stringy, nice. 22 stringov? Žiaľ, to mi nemohol dať len 22 stringov. Toto si nevšimajte. To si tam zareskočilo, to si nevšimajte. Prosím. No čo? Čo mi dal? To buglo, alebo čo? Neviem. Neviem. Toto video už za chvíľku